Keby som bol vtáčatkom. Dobre. Ropa, zemný plyn, ropovoda, plynovod z Rakúska, uhlie, Česko. Vodné elektrárny, Gabčíkové, jadrové elektrárny, Jesovské. To je jedno, to bolo v starej knižke, to vidno. Plyn na Idesku krajiny, Jadrový elektráreň, jadrové elektrárne, Jesovské Bohunice, teplné elektráreň, nič. Ako poznáš tepelnú elektráreň? Kde? Mrziteľ. Ale kde? No a kde? To neviem. Tam nesmím. Musím to stavili, sme na 35. Viete, čo to je? Nič. Teraz počítam nejakú dohodu a jak to volá. No, hrúzy. Dobre. Ropa sa nepôjde. Ropovoda Čo? Norska plyn. Aj Norska ide nejaký plyn a on je drahý. Hej. Joj, to Maria meno je úžasná. Počula si to, dečko? Hej, na počítači. Nie, dobre. To bola z neho nervy. Ale to Just Hold Me je najlepšie pustička. Just Hold Me teraz tam mluvíš, ale si som to nepočula. Hej, to si ju ideme pustiť, hej, ale už končíme video. Teda, posledný ksich.